príjemkách zadávame všetky príjmy tovarov. Vyberieme si sklad, v ktorom chceme pracovať. Zadáme dátum. Vyberieme dodávateľa z číselníka firiem, ktoré sme zadali v číselníku adresár module účtovníctvo. Nepovinné číslo dodacieho listu a uložíme hlavičku. Po uložení hlavičky sa nám ponúkne možnosť zadávať položky príjemky. Môžeme vyberať tovar buď podľa kódu alebo podľa názvu. Zadáme kód. Vyberie nám tovar z číselníka skladových kariet, kde máme možnosť, ak máme zadané podskupiny, vybrať si tovar aj s podskupinou. Zadáme obstarávaciu cenu bez DPH a množstvo. Uložíme. Slovíčko oceniť znamená, že tovar nemáme ocenený. Urobíme to v ponuke skladové karty. Vyberieme si tovar. A keďže máme označené predajné ceny podľa nadobudacích cien, tak oceníme. Príjemku si môžeme aj vytlačiť. Pravým tlačítkom na myši návrat späť.